V sobotu 11. júna zaplavili Dolný Kubín pestrofarebné dresy bicyklistov, ktorí si prišli zmerať sily na 4. oravský cyklomaratón. Na štart pretekov sa postavilo 485 priaznivcov horskej cyklistiky, ktorí medzi sebou súťažili v 18 vekových kategóriách. Ambície pretekárov pred začiatkom boli naozaj rozmanité. Pohoda, ideme spolu, sme si prišli oddychnúť trochu aktívne, nebudeme sedieť za počítačom, tak sa radšej prejdeme. Posledné miesto. To je také štandard môj. Aha, aby som hlavne prišiel do cieľa. V slušnom čase ešte neviem, aké nepoznám trať, takže je to problém. Ja sa práve že teším. Ja si to budem užívať. Ja naozaj, na to najkratšiu. Je to len moje hobby, nič viac. Na Orave týždeň pršalo, neobávate sa toho blata a bahna? Trošku áno, ale beriem to tak s radosťou, v pohodičke. Však to k tomu patrí. Prísť do cieľa ako prasa. Po štarte sa pretekári vydali smerom na Medzihradné a potom na Strniacie, kde rozmočený terén horského hrebeňa prinútil takmer všetkých cyklistov poprvýkrát zosadnúť a strmý kopec vyšliapať. Podobná situácia sa zopakovala aj v druhej polovici trate pri stúpaní k Svätému Vendelínovi. Terénny profil bol oproti vlaňajšiemu ročníku o čosi miernejší, viac bolo aj úsekov po spevnenom povrchu. Došlo k maličkým úpravám trate a vynútil si to isto ten dážď. Boli to miesta, kde to bolo fakt strašne blatavé, boli to 3 miesta, tak si myslím, že sme urobili dobre, že sme nezničili tým bicyklistom až toľko bicykli a že sa to obišlo. Organizátori z Dolnokubínskeho cykloklubu pripravili 3 trate, ktoré sa od seba líšili dĺžkou. Najkratšia do Pohody merala 25, krátka trať 42 a dlhá 80 kilometrov. Rozdiel medzi najnižším a najvyšším miestom bol takmer 600 metrov. Viac ako celkové prevýšenie robilo cyklistom problémy blato, vďaka ktorému okúsili viacerí tvrdosť oravského terénu. Ja to mám v podstate cez kopec, ja som z Ružomberka, takže v podstate ja som tu doma, no. Čo, blato, bahno, bez problémov? No, pohode. Poznám to, takže zažil som aj horšiu trať, keď pršalo. Dneska sa nám išlo celkom dobre. Bolo to rýchle, v niektorých úsekoch blátové, ale fajn, mne sa páčilo. Vynikajúco, dobrá trať, pôjde urobená. Veľmi ťažká, veľmi veľa blata, ale tak nejako sme to zvládli. Bola nejaký pád, vidím? Hej, a tak... Nevyválam sa, keď môžem. Hodnotenia pretekárov, bolo to náročné, ale myslím si, že všetci to prešli. Zatiaľ tí, čo sú tu samozrejme a bez nejakej väčšej újmy. Záchranná zdravotná služba tu stojí, to je dobré znamenie. Len pre zaujímavosť, najrýchlejší pretekár na trati do Pohody dosiahol čas 1 hodina 16 minút, na 42-kilometrovom okruhu 1 hodina 56 minút a 80-kilometrový úsek zvládol víťaz za 4 hodiny 12 minút. 4. oravský cyklomaratón bol aj tento rok súčasťou prestížnej série slovenských cyklomaratónov, ktorá pozostáva zo 14 podujatí.